Veľa ľudí má v dnešnom svete predsudky. Ja som určite neistý ľudí, ktorý ich má, preto dávam šancu všetkým ľuďom a beriem ich za rovných. Preto sa naozaj oplatí ísť za dobrým jedlom všade. Čaute, moji milí, nachádzame sa na západnom Slovensku, v srdci našich spolubateľov, nachádzame sa v Zlatých Klasoch a dneska žuť na kolesách zavítať do jednej romskej časti tejto dediny, tejto obce, kde si pozrieme a pripravíme s domácimi chutné rómske špeciality. Pozrieme sa do ich domov, do ich rodín a väčšina populácie tejto dediny je rómska. A práve dneska máme na starosti to, že okoštujeme si, jak chutí život s našimi Rómami na západnom Slovensku. To je Juro Horavec, žrúd na kolesách. Ľudia v dedine nás privítali s veľkou náručou a obrovskou štedrosťou, ako sa na nich patrí. Nachádzame sa v Zlatých Klasoch na západnom Slovensku, nachádzame sa v rómskej časti obce. Pozrieme sa dneska, aké majú Rómovia stolovanie, čo ponúkajú a hlavne, aké to má chute. Takže toto je žrúd na kolesách, Juro Horavec a pani domu nám povie, aké to má pripravené pre nás veľmi pekné a chutné jedlo už od pohľadu. Nech sa páči, pani domáca. No, pripravila som ako predjedlo. Áno. Guláš, rómsky guláš. Vnútri je zemiaky. Čo potrebujeme, zemiaky vnútri, meso je vnútri. Žiaden psík, jak sa hovorí, ani mačka. Nie. Všetci hovoria, že psi a mačky máte radi. Kuracieho prosta, okay. Guličky, s cestovinami guličky sú okay. Vnútri, zemiaky sú vnútri a iné nič. Obyčajný gula, cigánsky gula. Dobre, teší sa. Potom druhé jedlo, u nás je grilované, okay. Alebo one... pečenia. A korenie máte nejaké svoje? Či používate nejaký mix svoj? Alebo... Ne, my robíme korenie. Paličipos. Olej, potom dávame... Chápem. A podlievate vodou? Áno, vodou. Vodou, potom jasné. Dáme olej. Super. No potom som spravila lokše, cigánske lokše, je to je ako chleba. Chleby, vyzerá vynikajúco. Tam treba iba múka, kriprací prášok, sol a voda. Áno. Iné nič. A to ide do truby alebo na palmici? Nie, na palmici. Na palmici, na šporáku som ich piekla. Pozrite sa na to, chlapci. Takto vyzerá poctivý rómsky chlebík. Robíme na palmici. Žiaden bullshit z jednoty alebo z Kauflandu alebo z Teska. Pani nám pripravila nakoniec. Čo je toto? Nakoniec som ma pripravila ako cigánske buchtičky. Buchtičky, to je úžasne. Čo sú špeciálne? Vo veľkosti, v tvare alebo v náplni? Náplni plno lekváru dávame. Nešetríte? Nešetríme. Tak je treba. Tak poďme si okoštovať, poďme si sadnúť. Môžete, sadnite. Pani Zlatá, ďakujem pekne. Poďte mi naložiť vy ste pani domu. Aby som nejedol sám, zavolal som aj pána domáceho sa nájsť. Lebo pani domáca tými porciami určite nešetrila. My Slováci, alebo aj tam, kde žijem, tam majú všetci veľké lyžice. Ja nemám rád veľké lyžice. A malé lyžičky sú dobré, človek si vychutná. Dobrú chuť prajem. Na zdravie. Ja nemám chuť. Ako chutí? Na to! Papriku a tieto veci máte svoje, nie? Áno, naše. To je cítiť. To muž mi nosí z roboty. Ja keď môžem si otrieť z toho rómskeho chlebika. Chlapi moji, poďte sa na to. Pripravené. Tak to vyzerá. Poctivo pripravený rómsky chlieb. A že cigáni, alebo respektíve Rómovia nie sú pracovití, lebo na Slovensku cigáni je urážka, ale my sme v rómskej časti obce. Na zdravičko. Jaké ešte rómske jedlo, také iné, také poučné? No, keď na druhý, keď niekedy zavoláš a dojdeš, určite rád. Spravíme čuče goja rómske. Neviem, čo to znamená v preklade. Čreva? Čreva? Áno. Keď dojdeš, toto je rómske, tradičné jedlo čuče goja. OK. Ja by som bez mesa nevydržal. Ani ja. Ani deň, ja, ani deň. A môj mužke nemá meso, kričí na mňa. Nie, moja mama, keď robila doma, že granadír, dala tam, že zemiaky a cestovinu a sestra hovoria, kde je meso? Meso. A fotér tiež, kde je meso, že to takto sa má jesť, tak sme to nechceli jesť. A mama, keď nás chcela ošidiť, aby sme jeli vedľa zeleniny, tak urobila cuketu a vypražanú, jak rezne. Áno. A dala to tam a vedľa toho hranolky. A kúkame na to so sestrou a hovorím, to nevyzerá ako meso. A hovorím, Kiki, však okoštuj, ne? Zárež do toho, ne, to není meso. Tak to na kečupu, aby sme chytili chuť kečupu namiesto tej cukety. Mesko naozaj odpadáva od kosti, je naozaj robené s chuťou a s rómskou láskou, lebo to korenie, čo tam je, naozaj korenie života. A keď má byť toto korenie života Rómov, už chápem, prečo sa dožívajú tak vysokého veku. Nemám si kokos. Toto si dajte normálne patentovať a toto by ste normálne mohli predávať ako polotovar, že to urobíte do polovice, dáte to zamraziť a normálne sú ľudia od vás objednávajú cez internet. Ja som to teraz napiekla, čo je tomu? A toto by nás zobrali všetci tí, oni arabáši, čo robia kebab. Áno.
Dá sa to narezať a dá sa do toho náplň. Ja to nič som tam nedala, len vodu. Neprezajte, to neprezajte, to nemôžete povedať na kameru. Dobre. Ste to robili chutne, tak to povieme. Lepa, je váš? Áno, doma. Nemí, ale sestra to robí. To je to jedno, je to doma. Ja by som, ja keby s vami žijem, mám 200 kg, fakt, za mesiac. Aby moji poctivý rómsky dezert a kváš nakoniec plný domáceho lekváru a džemu. Na zdravíčko. Pani Zlata, máte štamprú? Nech si dáme. Áno. Môžem vás poprosiť? Ďakujem pekne. Dobre, aspoň sa neho postará. Ďakujem pekne. Na zdravíčko. Zlaté klasy, Juho Horavec. V luxusnej hostine som to pani domácej musel opätovať. Vytiahol som preto grill a spravil som v tom, čom som najlepší. Tak ja nás pohostili naši známi zlatých klasov, ktoré my im pripravíme nejakú pochuťku. Dneska pripravujeme klasický hamburger Tasty and Cheese. Bude tam slanina, syr, meso, kečupík a samozrejme žemlička, zrobené na masti, samé na sebe, lebo meso je nasiaknuté veľa masťou a vodou, tá púšťa a má to vlastne tú chuť. Nekorením, nesolím, lebo nevieme, či ľudia nemajú náhodou intoleranciu na mliečne výrobky a plus nie sú alergicky na koreniny. Samozrejme, robíme tu priamo u nich na dvore, takže atmosféra je neskutočná a veľmi si to vážime. Paradajka tam ide, len paradajku robím nadrobno, lebo keď paradajku by som dal na krúžky, veľa ľudí ju vyťahuje. Už to chytá krásnu farbu. A vidíte, to, koľko tam bolo vody v tom mese? Meso som tam hodil veľké jak svinia a ako stiahlo, pozrite, všetko ide von. To je krásna tá masť. Vy tu máte veselo, ne? Každý deň. Tak niečo iné je. Keď není niečo iné, tak je hádka, ale furt je tu niečo iné. Na hornú žemlu vždy viac dressingu a na spodnú menej, aby sa vám nerozpadla. Hop. To jedno, nech zoberiem preto. Dobre, sekunda. Chyťte mi to? Držte. Hop, prvý, druhý, nech sa páči. A ideme ďalej. Nič nie je lepšie, ako keď vidíte, že vaše jedlo ľuďom naozaj chutí. Neskutočne si užíva atmosféru. Nikdy si užíva burger v takejto situácii a pre takýchto ľudí. To je niečo neskutočné, alebo by si to vážil. Babka, vám dávam tlačítko na burgere. Do budúcna, keď prídem, nech ma tu čaká. Tak ho aj vy používajte, dobre? Od dneska mením 100% názor na slovenských Rómov, lebo to, čo som videl dneska v slovenskej domácnosti, Rómov na západnom Slovensku, čistota, pohostinnosť, chutné jedlo, pracovití ľudia a hlavne chuť robiť. Takže ľudia, zamyslite sa aj to na vás. Toto je Juho Horavec, Žud na kolesách, Zlaté klasy. Čaute. Ahojte. Ahoj! Čaute, moji milí, nachádzame sa v Komárne, na sútoku dvoch riek Dunaja a váhu dala si slovenskú večeru, takto pareničku pri karavane. Dobrú noc, vidíme sa zajtra. Čaute. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.